Momentálne sa nachádzame v bratislavskej Incheba Expo Arene, kde práve prebieha už 17. ročník veľtrhu pracovných pozícií národenní kariéry. Čo to vlastne NDK je, nám skrátku porozpráva jedna z hlavných organizátoriek. Národení kariéry sú kvalitný veľtrh práce pre mladých ľudí. Je to v podstate priestor, kde sa firmy stretávajú s potenciálnymi zamestnancami, mladými ľuďmi a kde vlastne sprostredkujeme ten priamy kontakt medzi študentom a firmou. Tento veľtrh každoročne navštevuje veľký počet prevažne mladých ľudí, ktorí hľadajú pracovné ponuky alebo chcú získať informácie o možnostiach zamestnania po ukončení štúdia. Je to úplne super, je to veľa príležitostí, kde si môže mladý človek nájsť veľa roboty, je to veľa zábavy, veľa inšpirácie. Dneska som sa prihlásila na marketingovú konzultačku, na ktorú teda neviem, či sa dostanem, pretože kamarát má veľmi záujem o prácu v Adidase a potom pozrieť si tie firmy. Cestu na bratislavský veľtrh práce si našlo mnoho študentov z celého Slovenska. Opýtali sme sa ich, čo ich na veľtrhu práce najviac oslovilo. Hneď nás aj oslovili pri prvom takom kútiku a hneď sme sa dozvedeli nejaké zaujímavé veci, čo by sme mohli robiť aj popri škole a to ma celkom zaujalo. Bratislavské národné dni kariéry sa tešili vysokému záujmu verejnosti, čo potvrdzujú ohlasy z veľtrhu, ako aj spokojnosť organizátorov. Myslím, že v súčasnej dobe, keďže tá nezamestnanosť je taká, aká je, tak mladí ľudia vyhľadávajú takéto možnosti, kde sa môžu priamo stretnúť s týmito firmami a so zamestnávateľmi na slovenskom trhu. Takže myslím, že ten ohlas je veľmi vysoký a dobrý a doplňa to aj sprievodný program, ktorý máme na podujatí. Životopisy rozdané, stánky pobehané, reklamné predmety pozbierané. V skratke, 17. ročník NDK stal tento rok určite za to. Jeden motivačný odkaz možno, študenti, choďte si za svojou kariérou. Pre televíziu ITčko, Dominik Chovan.